Drahí priatelia, tu je najkrajšia skalka v strednej Európe na Gemelli. A teraz vidíte, že tu sú prípravné práce na čistenie, lebo k skalku sa treba starať. A tu vidíme pána majstra, jak pracuje, dáva dokopy a kolegyňou svojou, čo to bude samotne prevádzať. No, ďakujem za pozornosť, ale pozrite sa na skalku ešte, jaká je krásna. Počasie v Rožňave, ako vidíte, je nádherné, krásne. Oplatí sa tu žiť. Takto sa to robí. To je veľká práca, ako na akváriu. Všetko to je pekné aj náročné. Teraz jeden prístroj, ukážem vám trošku tú nádheru. To je najkrajší asi pák na Slovensku, aký som videl. Teraz nesmú rozšítiť experty, ale budú. Vidíte, a počasie v Rožňave je nádherné. Je, prosím pekne, je 10 hodín aj 56 minút stredoeurópskeho času. Dokončíme, už sú dokončovať tie práce, ako vidíte. Dovidenia, majte sa priatelia. Áno, vidíte, keď chcete mať najkrajšiu skalku, o to sa treba starať. Táto pani to robí každý 2 týždne. Hej, a tu je. A je to veľmi náročná robota. Nie, že by ste keď do toho povedali. Potom majú rybičky aj vzduch, aj kyslík. No. Majú tu komplet vystrojové vybavenie. Dovidenia. To len pre ukážku, jaká je náročná práca na skalke.